Ja som sa bála ísť do sprchy. O 3 ráno som sa zbalila a odišla. Celú noc som kvôli tomu nespala. Ten byt stal 3300 eur, ktoré mi nechceli vrátiť. Ahojte ľudia, vítam vás pri novom videu. Tentokrát to takisto bude taký sit-down talk ako v predošlom videu, pretože vám idem povedať story time o tom, ako sa zo mňa skoro stal bezdomovec v Dubaji. Ako už veľa z vás vie, tak som sa pred vyše mesiacom presťahovala žiť do Dubaja. Na Slovensku mi to proste nevyhovovalo, ale o tom spravím asi ďalšie video, pretože veľa z vás sa na to pýta a zaujíma vás to, tak to si potom spravíme ďalšie video, kde všetko vlastne vysvetlím a poviem vám moje pocity a prečo som sa tak rozhodla. Bývanie som tu zatiaľ riešila len cez Airbnb, pretože väčšina nájmov v Dubaji funguje tak, že si musíte podpísať zmluvu na rok a platíte vždy 3 mesiace dopredu. Ja som sa nechcela zaväzovať na takúto dlhú dobu, pretože neviem ešte, čo bude ani za mesiac alebo za 2, nie je to ešte za rok. A hlavne keď ste takto, že v novej krajine, tak určite sa nechcete zaviazať na rok. Nechcela som mať takýto záväzok, tak som si povedala, že to budem riešiť zatiaľ cez Airbnb, čo som aj oľutovala. Ja som tu už žila 2,5 mesiaca v lete a takisto som bola v Airbnbčku, ale k tomu sa nebudem teraz vracať. Idem vám povedať tú hlavnú story, ktorá sa mi stala teraz nedávno. Ja som si letenku do Dubaja aj ubytovanie kupovala asi 2 alebo 3 dní pred odletom, takže to bolo také všetko last minute a neviem, moc také nepremyslené si myslím, ale ten byt bol úžasný. Bolo to 8 minút od Burj Khalify, bolo to úplne úžasné ubytovanie, bola to nová budova, všetko bolo super. Bolo to síce drahé, stalo to okolo 5800 eur, ak sa nemýlim, myslím si, že okolo 5800 eur na 6 týždňov, čož fakt, že není malá suma, si myslím. Fakt to ubytovanie stálo proste za to, tam nebol žiaden problém, všetko tam bolo úplne tip-top. Veľmi som sa tam dobre cítila v tej bytovke, alebo v tom byte teda. Toto ubytovanie som mala do 7. januára a potom som si chcela nájsť niečo iné, niečo lacnejšie hlavne, pretože fakt to nie sú lacné záležitosti toto, hlavne tu v Dubaji a hlavne počas sezóny, pretože je najlepšie počasie momentálne. Takže som si hľadala už, keď sa blížila k tomu 7., tak som si hľadala nové ubytovanie asi 2 dní pred check-outom v podstate, takže asi 5. januára som si riešila ďalšie ubytovanie. Medzi tým som sa balila a pozerala som viacero možností a chcela som si pôvodne úplne iné Airbnbčko zabukovať, ale ako som išla už stlačiť rezervovať, tak v tom si niekto bukol od 7. do 9. to Airbnbčko, takže som musela hľadať ďalej a ďalšia možnosť bola ísť vlastne do toho, ktoré som si aj bukla. Bolo za 3300 eur na mesiac a vyzeralo to nie podľa úplne mojich očakávaní, ale povedala som si, že dobré, že nejak to tam proste vydržím. Ja si vždycky tak pozerám recenzie na týchto Airbnbčkách a videla som tam jednu recenziu, ktorú vám sem aj dám, že tam niekto spomínal, že videli šváby. Táto recenzia bola písaná v decembri 2023, takže neviem, povedala som si, že OK, šváby, veď asi to už poriešili. No, takže som si toto Airbnb bukla, aj napriek tej recenzii, ktorú som čítala, bohužiaľ. Už som si spravila teda ten check-in na recepcii, prišla som do bytu, bytovka, neviem, prišla mi úplne v pohode, taká, nebola úplne nová, ale nebola ani úplne stará. Proste normálna bytovka. Prišli sme do bytu a všetko bolo v podstate v pohode. Som si teda odložila kufre v kuchyni a išla som si to pozrieť, natočila som vám to, dám vám sem aj video. Vchodové dvere, tu je takto hneď kúpeľka s vaňou, konečne mám vaňu. Tu máme kuchyňu, sorry, že mi vrzgajú tenisky. Tu máme kuchyňu, pračku, samozrejme. Tu mám celý môj život zbalený v 3 kufroch. Tu je taká malá jedálenská časť a tu je vlastne spálňa. To tu celkom v pohode. Ideme sa pozrieť ešte na výhľad. Ty kokos, jak sa to tu... OK, vidíme Burj Al Arab. OK.
Na prvý pohľad všetko vyzeralo fajn, ale večer sa to celé obrátilo. Ja som tam bola reálne asi 2 hodinky a ako som mala tie kufre v kuchyni pri umývadle a išla som si ich zobrať, tak som v umývadle videla, že sa niečo pohlo. Najskôr som si myslela, že to je mucha samozrejme, tak som proste ju chcela odohnať, ale nikam proste neodišla. Tak som sa pozrela bližšie a zistila som, že to bol šváb. Toto sú síce malé šváby, ale vedia sa veľmi rýchlo množiť. Tohto švába som zabila, utopila som ho v umývadle. Začala som si v podstate vybalovať veci. Nevybalovala som si všetko, ale pár vecí som si vybalila. Pretože by ma ani nenapadlo, že sa stane to, čo sa stalo. A išla som proste von. Bola som vonku asi 2 hodiny cca. Vrátila som sa a to už bolo, ja neviem, 8-9 hodín večer. Mala som vybalené veci v kúpeľni a ako som si išla, potom ako som prišla vlastne zvonku umyť ruky, tak som zbadala v kúpeľni takéhoto švába. Ja neznášam šváby a potkany. To je pre mňa no-go. Proste není pre mňa nič horšie ako šváb a potkan. Keď niekde proste v byte niečo takéto vidím, ja som hotová, ja som myslela, že ma porazí. Ja som mala zimomriavky po celom tele, ja som nevedela, čo mám spraviť. Ja som sa na ňu len pozerala a neverila som vlastným očiam, že takéto niečo je na mojich veciach v kúpeľni. Povedala som si, že OK, počkam si na ňo a zabijem ho nejako. Neviem ako, ale proste chcela som ho zabiť, lebo nevedela by som zaspať s pocitom, že tam v kúpeľke mám takéhoto švába a proste, že tam si žije svoj život. Takže som si povedala, že si na ňo počkám a že ho zabijem. Lenže už sa potom neukázal, samozrejme, ale ukázali sa ďalší v kuchyni. V tom som si povedala, že toto už fakt není sranda a že ich tu bude asi oveľa viac, ako si myslím. Ako sa už tak stmievalo, tak chcela som proste ísť do sprchy, ale extrémne som sa tam proste bála ísť. Bála som sa tam zavrieť a sprchovať sa v kľude, pretože som sa bála, že niekde na mňa vyskočí nejaký šváb, alebo sa mi proste pod nohami začne hemžiť. Neviete si ani predstaviť, aký strach som v tomto momente mala. Nakoniec som sa teda rýchlo išla osprchovať. Sadla som si na posteľ, telefonovala som a mala som v kuchyni zhasnuté. Zasvietené bolo len v spálni, takže v kuchyni bola úplná tma. A popri tom telefonovaní som bola v podstate otočená do kuchyne, kde som videla vlastne kuchyňu a zrazu som videla niečo sa hýbať po zemi. Samozrejme, že to bol ďalší šváb. Utekala som ho zašlapnúť. Bol síce taký malinký, ale vtedy som začala mať úplnú paniku z toho, že ja vlastne sa ich asi nezbavím len tak, ja ich môžem zabiť milión a proste oni sa stále budú ukazovať, takže som bola z toho úplne nervózna, mala som úplný mental breakdown, začala som plakať a panikáriť, že proste ja nebudem vedieť zaspať v tom byte kvôli tomu, že sú tam tie šváby a že ja neviem absolútne, že čo mám robiť. A v tom som zase videla ďalšieho švába. Viete, čo som teraz zabila? Idem si zbaliť veci a idem asi do piče. Okolo 1:00 som už sa rozhodla napísať tej firme, ktorá má to Airbnbčko na starosti, že vlastne tam je milión švábov, že sa tam necítim komfortne a že chcem odtiaľ odísť a vrátiť peniaze. Tak som si začala baliť veci a rozhodla som sa, že teda pôjdem niekam do hotela, pretože by som tam nevedela existovať už. Medzi tým, ako som sa balila, tak samozrejme som videla ďalších švábov chodiť po zemi a už som bola tak vynervovaná a vystresovaná, že som sa rýchlo zbalila a chcela som už proste čím skôr odísť, aby som to už nemusela vidieť tých švábov ďalších. O 3:00 ráno som vlastne vyšla z bytu so všetkými mojimi vecami a čakala som už vonku pred budovou na taxík, aby ma odviezol do hotela. Ledva som tie kufre proste utiahla so sebou od taxíku do hotela, pretože samozrejme tam mali všade koberec a kolieska mi strašne ťažko išli, keďže tie kufre sú fakt ťažké. Ja už som mala také nervy, ja som bola nevyspatá, unavená, vynervovaná,
mala som ešte aj mental breakdown, proste úplne katastrofa a chcela som už mať kľud, už si lahnúť a ísť spať. Ešte aj v hoteli som mala, teda na tej izbe som mala úplný strach, že čo keď aj tam budú šváby, no proste katastrofa. Ja som si myslela, že každá vec, čo ma pošteglila, lebo ja neviem, vlas ma pošteglila, ja už som si myslela, že to je šváb. Úplne proste som bola vynervovaná, vystresovaná z toho, že všade sú šváby a bolo to úplne strašné ľudia. Ja vám neprajem, aby ste toto zažili, lebo to je hrozné. Ja viem, že možno niektorí si z vás poviete, že Ježišmaria, však je to len šváb, ale ja mám panický strach so švábov. Si predstavte, ja neviem, ak máte strach z hadov, že proste máte hadov v byte. Alebo ja neviem, s pavúkov. Ja reálne pavúka by som prekusla. Ja sa bojím pavúkov, ale pavúkov by som prekusla ešte. Ale švábov nie. Proste nie. Ja sa čudujem, že som vôbec tých pár zabila. A ja som ich zabila asi, že 12. V bode už som rozmýšľala, že zoberiem tie peniaze naspäť a kúpim si letenku naspäť na Slovensko a budem chvíľku tam, kým sa tu proste nevyrieši nejak normálne bývanie a nie Airbnb. Tak to bol asi aj taký pôvodný plán, ktorý som mala. Ja som reálne chcela ísť naspäť na Slovensko na chvíľu, ale nejak sa tie plány proste menili zo dňa na deň, takže som to nejak upustila, ale keď sa už toto všetko dialo, tak už som reálne nad tým znova začala rozmýšľať, že sa na to Slovensko proste vrátim a vykašlem sa tu na takéto doťahovačky s nejakým ubytovaním. Ráno som teda išla na raňajky a písala mi teda tá firma medzi tým na Airbnb, že mi ponúkajú teda ďalšie 2 byty, že si môžem vybrať, ktorý chcem, ktoré sú vlastne v tej istej lokalite, len bližšie v podstate k Burj Khalife, čo som aj pôvodne chcela. A sú síce drahšie, ale nedoplácala by som za ne nič. Stále som tej firme písala, že chcem naspäť vlastne moje peniaze, keďže som tam nestravila ani jednu noc. A nejak sa mi stále k tomu nevyjadrovali, ale v tomto bode už som sa tak naštvala, lebo ma reálne ignorovali s tým, že som chcela tie peniaze naspäť, tak som napísala na Airbnb support, kde mi vlastne strašne dlho neodpisovali a už bol vlastne ďalší deň medzi tým a povedala som si, že dobre, tak si zoberiem teda ten alternatívny byt. Airbnb support mi v podstate napísal, že neposlala som im dostatočne veľa dokumentácie, ktorá by akože nasvedčovala môjim tvrdeniam. Keďže teda mi nechceli vrátiť tie peniaze, za ktoré som si v podstate chcela kúpiť letenku, tak som si povedala, že dobre, zoberiem teda ten alternatívny byt a budem mať aspoň pokoj a kľud a bývanie hlavne, lebo ja som v tomto momente fakt nevedela, čo so mnou bude. Ja som si reálne myslela, že zostanem na ulici alebo niečo, lebo fakt to nie sú malé peniaze a ešte som musela plus platiť 2 noci v hoteli. Nakoniec som sem teda prišla a som tu celkom spokojná zatiaľ. Dávam som aj video, ako byt vyzerá. Vyzerá určite lepšie ako ten predchádzajúci. Je to tu dosť čistejšie, ale je tu dosť hluk z cesty, pretože je tu hneď vedľa obrovská diaľnica. Balkónové dvere nie sú až tak dobre utesnené, takže to je jediná taká vec, čo je tu dosť na prd. A teda na záver vám poviem nejaké ponaučenie, ktoré mám vlastne sama pre seba. A to je vlastne to, že už by som cez Airbnb neriešila takto, že dlhodobejšie ubytovanie, maximálne týždeň, 2. Pretože tie peniaze, ak sa náhodou niečo stane, alebo sa vám ten byt nepozdáva, alebo niečo, tak tie peniaze získať naspäť je fakt, že boj. Hlavne vždy si čítajte recenzie a vždy im verte. Ja sa čudujem, že keď som tam tú review prečítala, že som si nejak nepovedala, že že no tak to nie. Proste som si myslela, že to už je dávno vyriešené a že tam žiadne šváby nebudú, pretože určite by asi nedávali do ponuky byt, kde sú šváby. Proste naivne som si to myslela. Ďakujem, že ste si pozreli toto videjko a budem rada, ak mi do komentu napíšete, čo by ste vyrobili v tejto situácii, pretože ja som bola úplne stratená, nevedela som, čo mám robiť.
a aký hmyz by vás vyhnal z bytu. Ešte neodoberáte môj kanál, tak určite dajte subscribe, pretože mám veľmi veľa eventov, ktoré nás čakajú a vás tam zoberiem so sebou, takže aby vám žiadne videjko neuniklo, určite dajte subscribe. Všetky tieto moje dobrodružstva dávam takisto aj na Instagram, takže nezabudnite dať follow aj tam a vidíme sa pri ďalšom videu.